Vlastne ešte pred schválením programu 19. schôdze Slovenskej národnej rady, ktorej rokovanie sa dnes začalo v budove parlamentu, využijúc paragraf 19 rokovacieho poriadku, zareagovali niektorí členovia slovenskej vlády a predsedníctva Slovenskej národnej rady na vývoj udalostí okolo vládnych rokovaní o republikových rozpočtoch všetkých troch subjektov. Prvý podpredseda vlády Slovenskej republiky Martin Porubiak sa snažil vysvetliť, že predkladatelia známeho profederálneho stanoviska prevažujúcej časti vlády sú si vedomí zodpovednosti za hospodársky a ekonomický vývoj Slovenskej republiky a preto ním poukazujú na nekoncepčnosť a revidovanie už prijatých rozhodnutí. Princíp občianskej spolupatričnosti sa môže úspešne uplatniť iba vďaka nástrojom, ktorými disponuje federatívny štát. Bolo nám však jasné, že nemôžeme na jednej strane trvať na princípe občianskej spolupatričnosti a zároveň spochybňovať zmysel a existenciu spoločného federatívneho štátu. Napokon táto zásada platí nielen v prípade štátneho rozpočtu. Ak sa chcem s niekým dohodnúť, musím v prvom rade prejaviť vôľu k dohode. To nás napokon viedlo k sformulovaniu postoja, citujem zo stanoviska, politické reprezentácie republik preto musia jednoznačne vyjadriť vôľu žiť v spoločnom federatívnom štáte a na inom mieste, citujem, keď existencia spoločenského štátu sa nebude časovo a vecne podmieňovať a spochybňovať. Aj minister financií Slovenskej republiky Jozef Dančo sa zmienil o stave prác na konečnej podobe rozpočtu Slovenskej republiky na budúci rok. Poukázal na snahu českej vlády zmeniť rozpočtové pomery medzi republikami. Zdôraznil, že ak sa v tom bude pokračovať, vyvolá to v štáte stav rozpočtového provizória. Z 10 návrhov znamenajúcich zmenu programu rokovania schválili okrem iného požiadavku na doplnenie voľných miest v predsedníctve Slovenskej národnej rady a aby správu o ekonomických dôsledkoch prípadného rozdelenia ČSFR na dve samostatné republiky prerokovalo plénum verejne. Po sľube nových poslancov, ktorí nastúpili na uvoľnené mandáty, a to Eduarda Granica za Demokratickú stranu a Jána Horňáka za koalíciu MKDH Spolužitie, prišiel na rad návrh poslankyne Marty Oravcovej z SDL na odvolanie Ivana Čarnogurského z funkcie prvého podpredsedu Slovenskej národnej rady. Dôvod? Nezvládnutie úlohy pri prácach Komisie pre tvorbu ústavy. Stanovisko k tomuto bodu zaujal aj predseda Slovenskej národnej rady František Mikloško. To, čo prežíva tento parlament za posledné mesiace a za posledné pléna, nazvime to celkom otvorene, je to zápas o isté posuny vo, by som povedal, oblasti moci. Ja si nemôžem pomôcť aj vyťahnutie tejto malej tehličky, ktorou by znamenalo odvolanie prvého podpredsedu, bude znamenať, o tom som presvedčený, jeden obrovský posun v celej tej štruktúre, ale tu by som chcel zdôrazniť v štruktúre stability tohto štátu. Plénum nadpolovičnou väčšinou nakoniec návrh zamietlo.